Týždeň som sa dlhé roky ako právny expert Ministerstva spravodlivosti venoval zákonu o slobodnom prístupe k informáciám. Mal som ho do svojej gestii, poznám povahu infozákona a viem, na čo infozákon je. Infozákon má strážiť štát, to je slobodný prístup k informáciám, ktorý nám garantuje ústava, aby sme ako občania medzi voľbami vedeli na dennej báze kontrolovať volených funkcionárov, ministerstva, republiku, samosprávu, ako nakladá s našimi financiami. Ale to, ako sa to spravilo, že sa pod infozákon dostali združenia, ktoré sú subjekty súkromného práva, tam neexistuje ani právny základ v ústave. Ústava nehovorí, že máte slobodný prístup k informáciám od privátneho sektora. To je napísané, že vy máte kontrolovať, právo kontrolovať, cez prístup k informácii verejný sektor. Toto zavádza nadmernú byrokraciu a dokonca to narúša celú dogmatiku právneho systému. V tom zákone je napísané, že mimovládny sektor, ktorý nesprístupní informáciu, to musí postúpiť ministerstvu, ústrednému orgánu štátnej správy. A zrazu sme vo svete, kedy ministerstvo môže zaviazať právnym názorom v správnom konaní subjekt privátneho práva. To odporuje tomu, čo sa učíme v prvom semestri na právnickej fakulte, že delíme právo na verejné a súkromné. Zrazu tento zákon premiešal úplne nelogicky a dogmaticky nesprávne tieto dve odvetvia právneho systému.